Dobre, no, ale to nie je taká téma dnešná. Viete čo, chcel by som rozprávať o pokoji, ktorý prevyšuje každý rozum, ktorý chce dať Boh do života každého človeka a že je to jedna z dôležitých hodnôt, ktoré sú v Božom kráľovstve a že ak sa ti podarí žiť v pokoji, tak budeš šťastným človekom. Lebo v dnešnej dobe sú ľudia veľakrát hnaní, sú veľakrát takí zoštvaní, veľakrát sa ženieme za vecami, ktoré sa nám zdá, že musíme mať, lebo ak ich nebudeme mať do budúceho pondelka, tak niečo nám uteká, niečo sa nám stráca. Ale vieš čo, Boh chce dať do nášho života niečo také, čo nás charakterizuje, akési vnútorné šťastie, v ktorom človek chodí. A toto vnútorné šťastie je pripravené pre človeka, ktorý sa znovu zrodil, obrátil. A toto vnútorné šťastie je niečo, čo má charakterizovať kresťanov. A keď to v jeho živote je, tak toto vnútorné šťastie na ňom vidno a dáko to vyžaruje do celého jeho okolia, dáko to vyžaruje do medzi ľudí, medzi ktorými chodí. A to je to, cez čo sa vlastne šíri na konci evanjelium. Hej? Ale prvý verš mám takýto. V skutkoch 4.12 a nie je to v inom nikom spasenia, lebo ani nie je to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. A to meno je Ježiš. Tento verš, viete čo, chcel by som s ním začať preto, že niekedy tak zľahčí sa v tomto svete, že čo je že o čom je vlastne evanjelium, že aká je jeho úloha, aký je jeho cieľ. A Biblia hovorí celkom radikálne, že v nikom inom nie je spasenie iba v mene Ježiša Krista, v nikom inom nie je pomoc iba v mene Ježiša Krista a nejaká iná cesta nevedie k cieľu, okrem tá, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Ježiš je daný do centra všetkého. Ak je niekto dôležitý, tak je to on. Ak je niečo závažné, tak je to on. A ak si myslíme, že mnoho ciest vedie na vrchol toho istého kopca, tak sa veľmi mýlime. Vedie tam iba jediná cesta. A nepodľahnime pokušeniu myslieť si, že akákoľvek oblasť života človeka, ktorá by bola postavená na inom mene, na iných hodnotách, na iných pravdách, že by vedela obstáť, lebo nie je dané iné meno ľuďom pod nebom a ľuďom na zemi, ako meno Ježiš. Je to meno, okolo ktorého sa točí všetko. Je to meno, okolo ktorého, keď sa točí náš život, tak sme na správnom mieste. Aj to, keď sme dneska tu a točíme sa okolo mena Ježiš, točíme sa okolo pravd, ktoré sú o ňom zjavené, tak je to niečo, čo dáva hodnotu a stabilitu do nášho života a prináša nám niečo, čo nás unesie v každom jednom čase. Sú veci, ktoré Biblia hovorí toto, hej, že kto počúva moje slovo a kto ho činí, tak je podobný múdremu staviteľovi, ktorý vystavil svoj dom na skale a keď zaviali vetry a prišla výchrica a búrky, takže ten dom nespadol. A teda v tom podobenstve Ježiš hovorí, že v búrkach, vo výchriciach, v ťažkých situáciách obstojí jediné jedna vec, že počúvať jeho slovo a nie len, že počúvať, ale ho ešte aj, že činiť. A činiteľ slova je ten, ktorého dom v búrkach stojí. Ten, ktorého dom padol, tak viete, ktorý to bol? Nie ten, čo nepočúval, ale ten, čo nečinil. Čiže počúvali obidvaja, ale jeden sa to rozhodol aj aplikovať vo svojom živote a jeden nie. No a teda chcel by som už teda prejsť k tomu, že k tým myšlienkam, ktoré mám prichystané. A začnem ho ešte veršom, že iný základ nemôže nikto položiť, okrem toho, ktorý je položený a ktorým je Ježiš Kristus. Ešte jedno také zvýraznenie tohto na začiatok. A ak chceme postaviť, že stabilný život a ak chcem prejsť aj k tej téme pokoja, tak nie je iný základ, na čom by sme ho vedeli postaviť, ako je Pán Ježiš Kristus. Niekedy si myslíme, že sa dá vmeditovať do pokoja,
Niekedy si myslíme, že sa dá nejako, že vybúrať stres do pokoja. Niekedy si myslíme, že sa dá vyšportovať do pokoja. Niekedy si myslíme, že sa dá vyotužovať do pokoja. Niekedy si môžeme myslieť, že sa dá nejako vyzabávať do pokoja niečím takým. Ale Biblia hovorí ešte o inom pokoji, ktorý nevie dať tento svet. Biblia hovorí, že sú dva pokoje. Jeden je pokoj, ktorý je zo sveta, a jeden je pokoj, ktorý nevie dať tento svet. A Ježiš je cestou k tomu pokoju, ktorý nevie dať tento svet. Tento svet vie dať nejaký druh pokoja, ale nie je dostatočný, lebo keď na neho zaútočia rôzne životné veci, tak sa veľmi vie rozkývať. Čiže není iný základ a nepostavme žiadnu časť svojho života na inom základe. Radím to, alebo teda dávam to na začiatok, pretože všetko z tohto vyrastá. Napríklad postav manželstvo na Ježišovi Kristovi. Postav manželstvo na Kristovi. Postav svoj vzťah k práci na Kristovi. Postav svoj voľný čas na Kristovi. Postav svoje, neviem čo, zámery, plány, ciele, neviem čo, na Kristovi, aby sme nejako skrátka vošli do toho, že do tej Božej vôle, ktorú on s nami má. No, a idem už ďalej. Chcem dôjsť na konci k tomu, že pokoj je niečo, čo má byť prítomné v živote každého jedného človeka, že je to niečo, čo Boh do našich životov chce dať a že sú tri druhy pokoja, ktoré treba udržiavať. A tieto tri druhy pokoja, okolo toho sa budem točiť. Začnem Rímanom 14:17, je tam napísané. Lebo kráľovstvo Božie nie je pokrm a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť vo Svätom Duchu. Amen. Hlavné atribúty v týchto Rímanov 4:17 je napísané hlavné atribúty Božieho kráľovstva, že čo najviac charakterizuje Božie kráľovstvo, že ak je Ježiš základ, takže čo sú nejaké také stĺpy alebo také tie oporné veci, ktoré patria do Božieho kráľovstva. A je tu napísané, že spravodlivosť. Ak niekto cíti, že vo svojom živote mu chýba spravodlivosť, tak nikdy nebude spokojný, ani nikdy nebude mať pokoj, ani nebude šťastný. Ak sa ti zdá, že si nespravodlivý človek a neprijal si od Pána Ježiša Krista ospravedlnenie vierou, tak toto je prvý krok. Bez toho sa nevieme pohnúť ďalej. Musíš prijať Božiu spravodlivosť. Nesmieš si o sebe myslieť, že si nespravodlivý človek. Nesmieš samého seba odsúdiť do nespravodlivosti. Musíš prijať samého seba a musíš prijať ospravedlnenie, že si spravodlivý človek. To je prvý krok. Ako sme ospravedlnení? Nejakými skutkami, iba skrze vieru v Ježiša Krista. Čiže spravodlivosť prichádza vierou a keď uveríš v Pána Ježiša Krista, tak spolu s tým vieš prijať spravodlivosť a začať si o sebe myslieť, že si spravodlivý človek a nie len, že si to začneš myslieť, ale dokonca je to ešte aj pravda. A niekedy je pravda aj to, že to je pravda a ani si to nemyslíme. Ale to je taká tá horšia varianta. Lepšia varianta je, že prijať spravodlivosť a aj si to myslieť. A teda v Kristovi ti Boh odpustil, aj mne. Ďaka Bohu. Bolo čo? Podľa mňa bolo. Vieš, ty vieš, čo bolo. Hej? A podľa mňa vieš, že bolo čo. Lebo Biblia hovorí, že nie je spravodlivý ani jeden. Ale zase, že Boh ospravedlňuje každého. A že to robí vďačne. Čiže navývádzal si veci vo svojej minulosti. Predpokladám, že hej. Počul som takú myšlienku, že každý svätý má svoju minulosť a každý hriešnik má svoju budúcnosť. Spomeň si, že čo všetko bolo, ale nie preto, aby si sa cítil, že odsúdený, ale len preto, aby si poďakoval Bohu, že Bože, ďakujem ti, že si mi to odpustil. Ďakujem ti, lebo bolo čo?
Neverím, že si sa správal celý život. Vieš, aj by boli ľudia, čo by to potvrdili určite v tvojom okolí. A možno sú, možno aj doteraz sa nájdú, čo ti to potvrdia a ty vravíš, že už to není pravda. Fakt. Ale máme veci za sebou a to, že ich máš aj ty za sebou, tak to vítaj medzi nami. Hej, lebo tak, tu na neprichádzajú, že svätí od narodenia. Až od druhého narodenia. A ďakujú potom celý život, že to druhé narodenie mohlo prísť. Že nám tieto veci boli odpustené. Čiže vítaj medzi... Nie, že my sme není, že napravení hriešnici, ale sme ospravedlnení, sme znovu narodení hriešnici. Staré veci pominuli a všetko je nové, ale Bohu máme celý život za čo ďakovať. Čiže keby ťa nenapadlo úplne nič, že za čo ďakovať, tak jedna vec je, za čo môžeš ďakovať určite, že Bože, ďakujem ti, že si mi odpustil starý život do časov, kým som ťa nepoznal. A potom nemusíš zastaviť sa a môžeš povedať, ďakujem ti, že mi odpúšťaš ešte aj potom. Lebo dobre vieš, že aj potom bolo čo ešte odpustiť. Vieš, a keď si pravdivý, tak možno budeš vedieť, že aj za posledný týždeň, že je čo odpustiť. A takto je niekedy, čo odpustiť aj zo včera. Ale to nič nemení na tom, že Boh hovorí, odpustil som ti, si spravodlivý človek. Odpustil som ti, netráp sa tým viacej. Lebo Ježiš prišiel na to, aby toto odpustenie bolo. Počúvaj, Ježiš odpustil už teraz aj, ja neviem, opilcom, narkomanom, prostitútkam, neviem akým ľuďom. Skrátka, v Kristovi je dostatok odpustenia pre každého jedného človeka. On nás má rád. Odpustil nám a povedal, že spravodlivosť, lebo vieš, čo je spravodlivosť, že keď som si to tak raz pozeral, tak som došiel k tomu, že vieš, čo je spravodlivosť. Spravodlivosť je dar, ktorý z milosti my príjmame na svoj život a nemáme s ním nič spoločné, iba sme ho zobrali ako dar. Napríklad, keby ti dal niekto, ja neviem, oblečenie nejaké, tak si ho oblečieš, nezaplatil si ho, oblečieš si ho a je to dar, ktorý na sebe nosíš. Spravodlivosť je takýmto darom, ktorý sme obliekli na seba a nevedeli sme ho my zaplatiť, nevedeli sme si ho vyrobiť. Je to oblečenie, ku ktorému by sme nemali nikdy prístup, ani by sme ho nevedeli zohnať, získať, ale Boh sa rozhodol, že spravodlivosť je niečo, čo ti chcem dať na začiatok nášho vzťahu. Čiže od obrátenia Boh hovorí, toto je tvoj dar, chodievaj v ňom, cíť sa v ňom dobre. Príjmi ho. Ale taká vnútorná akási zakomplexovanosť v nás niekedy nechce sa stotožniť úplne s týmto a hovorí stále ďalej a ďalej, znovu a znovu, že veď ale ja som hriešník, ja som naďalej hriešník. Ale toto už nie je pravda. Keď si dostal tie šaty spravodlivosti, keď si ich pri znovuzrodení a modlitbe spasenia obliekol, tak od tej chvíle už nie si hriešnik. Vieme naspomínať, ale to sú staré veci. A Biblia hovorí, že ako je východ vzdialený od západu, tak Boh vzdialil naše hriechy od nás. Hodne ďaleko je východ od západu. Skoro až na opačnú stranu, by sa dalo povedať. Čiže ďaleko to vzdialil. Alebo je napísané, že to hodil do mora a že ďalej viacej sa s tým nezapodieva a že už s tým netrávi čas. Čiže tie veci sú zabudnuté, pred Bohom sú odpustené a dobré je, keď aj z nášho života opadne ten také vedomie hriešnosti vo svojom živote. Lebo vieš, čo sprevádza vedomie hriešnosti? To, že nemáme odvahu sa modliť radikálne. Čím viac sa cítiš tak hriešne, tak nikdy sa nepustíš do modlitby takým bojovým spôsobom, že sakra, túto vec idem zmeniť. Že Bože, idem bojovať. Idem to zmeniť. Lebo stále budeš cítiť, že a to nemôžem tak odvážne, lebo som hriešny človek. Ale nie. Máš na sebe šaty spravodlivosti, ktoré Boh ušil presne pre teba v tvojej veľkosti.
dal ich na tvoj život a ty ich teraz len nos. A keď ti diabol chce povedať, že si nespravodlivý človek a dať ti znovu takéto, ako je napísané, že pľuhavé rúcho, neviem ani, čo to je, ale rohaček to tak dáva, čiže asi nejaké zlé, tak povieš, že nie, ja mám iné šaty. Ja mám šaty spravodlivosti. Ježiš ich vyrobil. Jeho krv ich zaplatila a ja som si ich obliekol a v nich teraz chodím. A nikto mi ich nevyzlečie. Nikto mi to nezoberie. Nikto to z môjho života nedá, nedostane to zo mňa za svet. Lebo tvoja spravodlivosť, ktorú ti dáva Boh, je s tebou už navždy, na veky. Nikto ju neotrhne. Vždy už budeš spravodlivý človek. A keď niečo, keď by na tie šaty kvapla nejaká škvrna z McDonaldu alebo z čohosi, tak je napísané, že krv Pánova nás očisťuje od každého hriechu znovu a znovu. Stačí len, že žiješ otvorenosti pred Pánom a v otvorenosti pred bratmi a sestrami. Vieš, čo sú jediné, fakt jediná podmienka, ktorú som videl v tom prvom Jánovom, je to napísané, že nás krv Pánova očisťuje, priebežne nás očisťuje a že keď máme obecenstvo jeden s druhým a keď sme otvorení, keď žiješ otvorený, transparentný život, tak krv Pánova ťa očisťuje priebežne, ani nemusíš nič robiť. Skrátka, ona je dostatočná na to, aby ťa držala v tom stave spravodlivosti. A teda prvá rada, alebo prvé také usmernenie k týmto veršom je také, že nenechaj si zobrať spravodlivosť za nič na svete. Patrí ti, lebo bola zaplatená. Je tvoja. To ty si ten spravodlivý človek. To tebe nech diabol nepovie, že ty nemáš právo sa modliť za tieto veci. Ty nemáš právo pýtať zmenu vo svojej rodine, alebo zmenu vo svojej duši, alebo zmenu vo svojom zamestnaní, alebo čokoľvek. Ale ty vtedy môžeš pekne povedať, že ale môžem, mám právo. Lebo mám právo a moc sa volať dieťaťom Božím. Vošiel som ako spravodlivý do jeho rodiny. Tam je moje miesto. A odtiaľ mi patrí aj mnoho požehnania, ktoré je zaplatené aj pre môj život. A presvedčenie viery je trošku takéto, také trochu radikálne, alebo ako by som to povedal. Presvedčenie viery nie je také, že keď Boh bude chcieť, tak mnohé veci dá do môjho života. Ale presvedčenie viery je také, že si ide akoby za svojím a chce stiahnuť veci, ktoré do jeho života podľa Božieho slova patria. A nenechajme sa presvedčiť diablom, že niekto je nehodný na to, aby sa nejaká vec v jeho živote vyriešila. Pozri, to, keď sa ti zdá, že niečo sa nevie vyriešiť v tvojom živote, väčšinou je to prejav, vyrastá to z nejakého koreňa. A ten koreň je, že koreň nehodnosti. Dobre, nejdem ďalej, aby sme stihli. Spravodlivosť prináša, ak v nej budeme chodiť, tak tá spravodlivosť vypôsobí ten ďalší krôčik, hej, že z nej vyrastá niečo ďalej. Všetko sa ako keby tak posúva, alebo tak rastie, vystavuje sa to do väčších nejakých vecí. A prvá je teda spravodlivosť. A teraz z nej vyrastá, vieš čo, že keď vieme chodiť v spravodlivosti, tak platí, že v našom živote vyrastie pokoj. Ovocím spravodlivosti je pokoj. Človek, ktorý nevie kráčať v spravodlivosti, nevie získať vo svojom živote presvedčenie pokoja. Lebo stále bude hľadať v tvojom živote niečo také, že niečo není na poriadku so mnou. Od nepamäti so mnou není niečo na poriadku. Veď to aj tak bolo. Ale potom si sa znovu zrodil a všetko už je na poriadku. Lebo ak sme Božími deťmi, tak potom čo? Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak On stojí na našej strane, tak kto sa postaví proti nám? Pozri, a toto je tiež vec, ktorá sa zdá, že treba akési úsilie vynaložiť, aby tieto pravdy vo svojom živote človek ustanovil a aby podľa nich začal jednať a začal sa správať. Lebo, pozri, keď si spravodlivý, tak sa spávaš odvážnejšie ešte aj k takým, čo ti chcú dať pokutu za niečo. Alebo k takým, ktorí sa starajú do toho, do čoho ich nič. Lebo spravodlivý si narobí poriadok na svojom dvore. Ale nespravodlivý má stále výčitky svedomia a všetky blbé režimy sveta
sa snažili ľudí držať, vieš čom, v takých výčitkách svedomia a v takom zastrašovaní, že stále som niečo porušil, stále som nedodržal všetky normy, celý zákon som nedodržal. Nemal som rúško úplne presne až nad nosom, ale mal som ho tesne pod tým. Alebo niečo iné. Hej, nechcem do takýchto, lebo na to sú rozdelené tábory, takže nechcem do toho moc ísť. Každý nech ho nosí, ako chce. Abo nenosí. Kto chce, nech nosí, nenosí. Každého osobná vec. Dobre. A potom, keď človek chodí v pokoji a vyrastie tento pokoj a naučíme sa v ňom chodiť, budem o ňom hovoriť viacej, ale on tiež ešte nie je úplne koncom všetkého, ale ten pokoj na konci, ak získaš pokoj, tak on zase vyrastie do niečoho ďalšieho a to je, že radosť. A to je konečný stav. Že sa vo svojom živote raduješ. Pozri, čo je viac? Čo je viac, ako sa poradovať tu na zemi? Máme tu, vieš, máš tu pred sebou 80 až 120 rokov. Takéto lajny som videl v Biblii, že sú. Takže nadstav sa na 80 až 120 rokov trebárs. A teraz, že nie je jedno, že či ten život prežiješ taký, že neustále utrápený, alebo či ten život prežiješ radosný. Keď sa porozprávaš so starším človekom, tak mi vieš, čo vychádza, že ja keď mám takého nejakého pod rukou staršieho človeka, tak celkom ma to baví sa niektoré otázky pýtať, hej. A zvyčajne sa zvyknem spýtať, že aký bol život. Že ako prebehol život. Vieš čo? A moja skúsenosť je, že mi väčšinou odpovedia, že ty ani sa nepýtaj. Vieš, čo sme sa nadreli, akým sme postavili. Vieš, čo sme sa nadreli, kým toto. A čo mi svokra robila. A hento, a tamto. A v práci, čo sa udialo. Že nevidíš taký nejaký, že by prežil ten život, že by niekto povedal, ty, to bol brutál. To bola nádhera. Vieš čo, krása, fakt. Božia blízkosť, Božia prítomnosť, žil som s Pánom, alebo podarilo sa hento, podarilo sa tamto, ale zvyčajne taký ten negativizmus vylezie z človeka, ale Biblia hovorí, že nie, že Božou vôľou je, že mať radosť, aby človek mal vo svojom živote radosť. A ak aj teraz by nebola, tak nezúfaj, to je práca, na ktorej Boh bude systematicky robiť, a budeš sa radovať stále viacej a viacej. Budeme s ním spolupracovať, budeme hľadať, že v čom nám to nedopaľuje, budeme hľadať, že čo potrebujeme pochopiť lepšie, čo nechápeme vôbec, alebo kde rozmýšľame mimo. Ale takto všetko budeme odhaľovať také tie pravdy Božieho kráľovstva a v našom živote bude raz stále väčšia miera pokoja, stále väčšia miera radosti. To je Božia cesta. A Boh chce, aby sme na konci svojho života zakývali zemi s radosťou. Že lúčime sa, fantázia. Bolo to dobré a ideme ešte do lepšieho. Ježišov, že teraz, že v čom to bolo? Hej, že takúto mám úvahu internú pred samým sebou, ale teda uvažujem niekedy, aj keď každý, hej, tie svoje už modlitby kadejako má zorganizované a kade nad kadečím rozmýšľa. Úvaha je takáto, že čo Ježišovi, čo spôsobilo, alebo vďaka čomu Ježiš vedel prežiť na zemi, že taký že rozhodný, alebo taký naplnený, taký silný život. Nebol to život, že dlhý, lebo jeho úlohou nebolo, že žiť tu 120 rokov, ale jeho úlohou, jeho zmyslom, poslaním bolo to, že zomieral za naše hriechy. Hej? Čo už nikdy iné sa nezopakuje. Čiže ak by ťa napadlo, že aj ty si tu na to, aby si trpel za hriechy, buď svoje alebo niekoho, tak to nie je pravda. To nie je pravdivá vec. Hej? Jediný, kto trpel a kto bol na to teda povolaný bol Ježiš, ale že on žil v podstate, že iný život ako tí jeho súčasníci. Keď si pozrieš, že ako on prežíval život, aké veci hovoril, ako sa vyjadroval, tak on žil, že úplne hovoril ako keby iné veci.
že všetci hovorili čosi, bavili sa o niečom, ale on zrazu prispel do debaty niečím, že je to chlapci úplne inak. Hej, že je to inakšie, ako si myslíte. Napríklad, že čo Ježišovi dalo silu, že dobrovoľne ísť na smrť? To není malé rozhodnutie. Alebo že dobrovoľne sa pohádať s celým náboženským vtedajším svetom. Nie, to nebolo malé rozhodnutie, no chod sa pohádať od pápeža cez Budhu, cez, ja neviem, aký sú teraz Dalaj Lama a neviem aký, že chod sa pohádať so všetkými a buď šťastný. Že musel mať nejaký zdroj, nejaký koreň, ktorý rástol a ktorý ho robil šťastným. A podľa mňa je odpoveď takáto, že mal 100% že živé, osobné spoločenstvo s otcom, nikdy ho nenazval inakšie ako otec, nikdy ho nenazýval, že Bože, ale hovorí mu otec. Mal s ním hlboké osobné spoločenstvo, toto bol podľa mňa prvá noha toho úspechu, alebo toho, že toto bol ochotný podstupovať. A druhá noha toho úspechu je podľa mňa, vieš čo, že on úplne videl svet inak, ako ho vidíme možno niekedy my, alebo bežne, ako vyzerá ten svet. On veril, že ten svet vyzerá tak, ako je popísaný v Božom slove. On čítal treba z Tóru, čítal prorokov, neviem čo, ale videl svet inakšie. Napríklad videl, že toto je len že nejaký odblesk, niečo, čo sa zdá byť, že je stabilné, že má definitívnu hodnotu, platnosť alebo čo, ale za tým je ešte niečo iné. Napríklad hovoril, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Čiže on veril v akési, že iné kráľovstvo. Veril podľa mňa vo večnosť, veril v anielov, veril v otca, ktorý môže spraviť čokoľvek tu na zemi a tomu dávalo, že iný pohľad, že iné videnie sveta. A my niekedy, stačilo by možno to, aby sme svet videli trošku inakšie. Že to, čo sa zdá byť také nablískané, také silno presvedčivé, takže to nie je to najdôležitejšie. Dobre, poďme ďalej. A teda, končí to radosťou, ale vráťme sa na chvíľu k pokoju. Na to, aby tá radosť prišla, tak potrebujeme žiť v pokoji a chcel by som ti povedať teda tri druhy pokoja, ktoré potrebuješ nájsť. Aj ja. Hej, nech nemachrujem iba do teba, ale pre každého jedného to platí. Poprvé, potrebuješ nájsť pokoj s Bohom, so svojím stvoriteľom. To je prvý druh pokoja, ktorý treba nájsť. Že vedel by si povedať, že som na pokoji, som na poriadku s Bohom. Ak toto vieš povedať, tak je to fajn. Prvá dôležitá vec. Nesmiete byť rozhadaní. Nesmieme byť s ním taký, že niečo nevypovedané je medzi nami. Že niečo nevyslovený kontakt, teda konflikt je medzi nami. Ale prvý druh pokoja, ktorý treba mať, je pokoj s Bohom. Skoro všetky listy začínajú takým prianím, že nech je pokoj, nech Boh pokoja a nech je pokoj s vami a milosť nech je s vami a tak. A teda takmer všetci písatelia listov sa zhodovali, že pokoj je dôležitý pre život kresťana a aby v ňom vedel zostávať, aby v ňom vedel žiť tento pokoj, aby tam bol. Hej. A teda prvý je, že pokoj s Bohom získavame v takýchto veciach, že keď vieme prevziať, že odpustenie a zmierenie. Neviem, ako sa to zjavenie dá vložiť, že hlboko do svojho vnútra, hej? Že neviem to tak úplne presne povedať, že čo konkrétne máme spraviť, aby toto zjavenie bolo v nás, ale isté je, že Boh hovorí, že v zjavení a popri tom, ako sa s tým zapodievame, tak to zjavenie Boh vie odovzdať do nášho života. A prvé je, že máme odpustené a sme zmierení. Definitívne. Záverečne. Máš odpustené a si zmierený. Boh nemá žiadnu výčitku, ani nechce povedať, že áno, ale.
Viete, že tie vety, kde je v prostriedku vety, že ale, tak to znamená, že prvá polovička neplatí. Že to som povedal len preto, aby sendvičová metóda nie, že trošku pochválim, potom poviem, čo chcem a potom zase, pochválim. Ale nie. Odpustenie, zmierenie. Po druhé, treba vedieť, že existuje to priebežné očisťovanie krvou pánovou, a že teda netreba sa príliš v bahne dlho zdržovať, ale stačí z neho vyskočiť vždy, keď sa človek zašpiní, lebo Biblia hovorí, že kým sme na zemi, tak si svoje nohy zašpiníme od prachu. Že nasadá prach na naše nohy, ale nemusíme zostávať v tom prachu dlho, ani nemusíme sa tam na 2 mesiace stratiť desi do undergroundového života, ponoriť sa do neviem čoho a potom sa vrátiť zase naspäť. Nie. Keď človek spadne, koho som takú radikalitu počul teraz niekoho hovoriť, že pozeral si včera, čo si nemal a vyznaj to a ide sa ďalej. Vieš, alebo zastavil si sa včera desi, kde si sa nemal zastaviť. Alebo spravil si niečo včera, čo si nemal spraviť. Vyznaj to pred pánom a choď ďalej. Že no tak čo? Stalo sa. Božia milosť je aj tak väčšia. Boh odpúšťa aj tak vždy. On chce na konci vidieť skrátka úspešného, zdravého, silného človeka. On nechce na konci vidieť nejakého zlomeného, že si to všetko konečne uvedomil. Nie, chce na konci aj tak vidieť jedného silného, radikálneho človeka, ktorý ide víťazne dopredu. Také chceme vidieť aj deti, nie? Nechceme vidieť, že si strašne uvedomujú každé svoje zlyhanie. Chceme vidieť, ako na konci sa im darí a ako na konci robia veľké veci. A nech sú v tom úspešní, nech sa im v tom veľmi darí. Dobre. Derek Prince hovorí takúto myšlienku, že evanjelium má 2 základné roviny a že často sa zdôrazňuje jedna z nich a že zdôrazňuje sa tak veľmi, že tá druhá, rovnako dôležitá, sa skoro celý život neusadí alebo tak nepríjme ju človek za svoju. Prvá je, že čo Ježiš spravil, je, že doniesol odpustenie hriechov a doniesol teda zmierenie. A toto si hovoríme vždy a je nám to jasné. A nejako túto myšlienku podľa mňa ľahko spracovávame alebo ľahšie spracovávame. Ale druhá vec je, že kde to... Lebo toto ešte stále vieš, čo trošku znamená, že je tam ten hriešník, ktorý bol napravený, alkoholik, ktorý už nepije, hej? Alebo niečo v takomto zmysle. Ale druhá časť, druhá rovina evanjelia je takáto, že Ježiš zomieral aj preto, aby sme vošli a stali sa súčasťou Božej rodiny. Že plnohodnotné dieťa. Že sme súčasťou rodiny. Ty si není, že mimo rodiny, ale že si súčasťou rodiny. Si v dome. Jeden z nich. Patríme tam. A to už zrazu nie si, že polepšený, to si už, že nový. Nový človek. A teda máme, v nebi máme Otca, ku ktorému vieme prichádzať a hovoriť s ním o hocičom, vieme s ním udržiavať vzťah a on k nám pristupuje ako k otcovi. Teda otec ako k synom, hej, tak som to myslel. Dobre, toto možno by som k tomu vzťahu s Bohom alebo tomu rozmeru, že pokoj a Boh, tak stačí. Ďalej, na to, aby sme žili, že šťastný, uspokojený život, nestačí mať pokoj len s Bohom, aj keď ten je najdôležitejší, ale potrebujeme ešte aj vieš čo mať, že pokoj s ľuďmi. Nesmieš byť s každým rozhádaný. To je o ničom. Ak si hádač, vyhádaný, uhádaný, na tom musíme viacerí pracovať, nie? Počúvaj, lebo záleží na prostredí. Záleží na prostredí. V určitom prostredí verím tomu, že si není hádač. Lenže býva aj iné prostredie. A tam ide o to, že či tam sme hádači. V tom prostredí. Teba napadlo isto nejaké. Mňa tiež.
Tam nesmieme byť hádači. Tam nemôžeme byť nervózni. Tam netreba vylievať hnev. Poviem vám iba, že kde to býva, že pravdepodobne, hej? Menej pravdepodobne to je v práci. Lebo tam ťa šéf vyhodí, keď budeš môcť vymýšľať. Ale z rodiny ťa nikto len tak ľahko nevyhodí. Častejšie to býva, že v rodine. Ale čo je napísané, že lepšie... Počkajte. Nemám to rýchlo, ale poznáte to s tým vykrmeným volom, že je lepšie pokoj a pokrm zo zeliny, alebo čo, ako plný dom nabitý hoviet a vykrmený, neviem čo, s nepokojom a s hádkou a s krikom a s takýmito vecami. A na tomto musíme pracovať. Včetne mňa, včetne každého jedného, skrátka, potrebujeme, na všetkých miestach musí byť pokoj. Pokoj, nepokoj býva kde, hej? Môžeš mať nepokoj pravidelný so svojou manželkou alebo so svojím manželom. No, ale hneď ti poviem, že keď toto nezhodíme, tak niektoré veci sa ti ani nemusia dariť. Poznáš tento verš? Že vy mužovia tak podobne spolubývajte s nimi, so ženami, podľa rozumu, ako so slabšou nádobou ženskou, preukazujúc im úctu, ako tiež spoludedičom milosti života, aby vaše modlitby nemali prekážku. Ak si pohádaný so ženou, tvoje modlitby majú prekážku. A nič z nich nebude. To už nie je nič, kto vie čo, nie? Radšej sa s ňou zmier. Lepšie mať vypočuté modlitby, ako pravdu s manželkou. Nie? Keď dáš na misky váh, trošku lepšie je, že nech mi to vychádza v modlitbách, ako mať za každú cenu pravdu, že ja jej dám. Ďalej. Aha, lepší kúsok, mám ten verš. Lepší kúsok suchého chleba s pokojom, ako plný dom nabitých hoviet so svárom. Hoviat so svárom. Čiže ani prosperita nestojí za to, aby bola vyplatená cenou nepokoja, svárom a hádok. Peniaze nestoja za to. Ak robíš toľko, že sa to už nedá vydržať s tebou doma, tak to nestojí za to. Skrátka, treba robiť menej. Kariéra není taká dôležitá, aby bola hodná zaplatiť akúkoľvek cenu. To je o ničom. Dobre, čiže môžeš mať, že s manželkou môžeš mať rozhádaný vzťah. Môžeme mať rozhádaný vzťah s deťmi, čo sa v puberte veľmi často stáva aj, ale aj tak to není dobre. A vždy to človeka mrzí, nie? Keď sa pohada. Aj mňa. Potom večer som taký z toho, že na čo som sa toto, že na čo som sa hádal o tejto a tejto veci, lebo jednak platí taká tá zlatá poučka, že s tínedžerom nikdy nevyhráš hádku. Hej. A druhá vec je, že keby si aj vyhral, tak čo ti to pomôže, keď je zdutý? A toto platí voči každému. No vyhráš nad manželkou hádku, no ale čo, zdutá odíde do izby. A teraz čo, stálo to za to? Jo, som jej dal. Konečne vie. A každý to znáša inakšie, vieš, že napríklad všimol som si, že chlap, keď sa poháda, tak to tak rýchlo dako zhodí a zaspí a ide spať, hej. A žena tá sa ti zvykne aj niekoľko hodín prehadzovať v posteli. Čože? A pekne ti to, ty už spíš a ona ti to nandáva. Ja mu to ám.
Ja mu dám. A také argumenty vyššie. A ty už spíš. To je nespravodlivosť. Nespravodlivosť, lebo ona si to otrápi. Ale pozri, pred Bohom, čo? Biblia hovorí, že nech slnko nezapadá nad vašim rozhnevaním. Čiže dá sa pohádať maximálne do západu slnka. V noci, a ešte v zime je to menší čas. Do 4. 5. Cez leto sa môžeš hádať dlhšie, ale aj to musí o 10. skončiť. Lebo Biblia hovorí to, že netreba zaspávať s hnevom a počúvaj, to musí to mať v sebe nejakú hĺbšiu logiku. Podľa mňa by to potvrdili aj psychológovia, alebo čo, keď zaspíš s hnevom a v pohádaní, ráno sa zobudíš v horšom stave a tvoje srdce je horšie. Biblia nehovorí len také rady, že to je taký trošku, neviem čo. Hej, ale nie, to je tak. Skrátka, naštvatý, zúrivý zaspávaš, ráno tvoje srdce je v horšom stave. Ježiš vie, prečo máš zaspať s odpustením. Čiže večer ťažké témy neriešme. Až tak. Treba si nechať, lebo možno už ani energie toľko není, vieš, možno už ani není toľko chuti, alebo čo, každý už má toho dosť a teraz ešte ideš sa večer hádať o nejakých veciach, o ničom. Dobre, teraz rodičia môžu byť pohádaní s deťmi, deti môžu byť pohádaní s rodičmi a je to veľmi nepríjemné podľa mňa pre obidve strany a častokrát na to naskočíme. A nie je to dobré, lebo s odstupom času to všetci ľutujeme. Podľa mňa aj dieťa to ľutuje, a aj keď sa tvári, že nie. A aj rodič to ľutuje, aj keď sa tvári, že nie. Ja som, hej, či vyhráš, či prehráš, vždy si prehral. Lebo čo je napísané, že teda keby si doniesol svoj dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a idi, najprv sa zmier so svojim bratom a potom prídi a obetuj svoj dar. Odkiaľ Ježiš na toto prišiel? Počúvaj, toto nikde v starom zákone nebolo napísané. On videl iný svet, skrátka jeho myšlienky sú iné myšlienky. On hovorí úplne, že zásadne iné veci, že, lebo niekedy, vieš, táto kázeň nahore, včera som si ju celú prečítal, tak tam je skrátka, že starí hovorili, alebo v starom zákone bolo napísané toto a toto, ale ja vám hovorím nie, ja vám hovorím toto a toto, niečo iné. Ježiš úplne kladie iné pravidlá, iné pravdy. Tá kázeň nahore, ak sa dá teda nazvať tak, že ako ju najčastejšie nazývajú kazatelia, že nejaká ústava Božieho kráľovstva, tak to je úplne niečo iné, čo svet ani nepoznal. Napríklad, že ešte aj nepriateľov treba milovať. Že ešte aj ľudí, ktorí robia zlé, že ešte aj voči tým sa dá mať, že šťastné, také prajné srdce a dá sa dobrým skutkom spraviť voči nemu to, že sa roztopí jeho zlosť a roztopí sa taký ten hnev, ktorý má naproti tebe, ale a obráti sa to na dobré. Teraz je tam taký verš, 4 veci sú tam, ale teraz neviem, či si ich spomeniem, že vyriešenie každého problému, tak to mám poznačené v poznámkach, ale nie v týchto a nechcem tam mi to rýchlo hľadať, že milujte nepriateľov svojich, že dobrorečte, čiňte dobre a modlite sa za nich. Podľa mňa tieto 4 veci, keď človek začne robiť voči akémukoľvek nepriateľovi, modliť sa, spraví voči nemu nejaký ústretový dobrý krok. Jaké? Modlite sa, čiňte dobre, dobrorečte, čiže hovor o ňom dobre. Napríklad o nepriateľoch, keď sa človek naučí hovoriť dobre, to je veľká vec. A na konci týchto 4 krokov je, potom si to desi nájdete, tak na konci týchto 4 krokov je podľa mňa, že vyriešenie akéhokoľvek konfliktu. Dobre, čiže skončili sme, že najprv sa zmier so svojím bratom, potom prídi a obetuj svoj dar. Ako keby Boh ani nechcel dary skôr, kým sa nezmieríš a kým nie si udobrený. Takže napríklad, že ráno sa posekať na brutál s manželkou a prísť do zboru,
a doniesť obete a neviem chváliť a toto, tak je otázka, či sa to Bohu páči, alebo najprv netreba zbehnúť do bufetu, si dať kávu a povedať sorry. Trošku sme to, nie? A vieš čo, aj tej druhej strane to bude príjemné. A kto to dokáže spraviť skorej, vín s týmto sorry, tak to nie, ten je lepšie na tom duchovne. Čiže to není, že znak slabosti, alebo ja mám pravdu, ale je to znak akejsi duchovnosti. Hej? A hotovo, treba sa zmieriť. Buď dobre zmýšľajúci a zmier sa rýchle so svojím protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa snad nevydal protivník sudcovi a sudca by ťa vydal hajdúchovi a uvrhli by ťa do žalára. Amen ti hovorím, že nevídeš odtiaľ, dokiaľ nezaplatíš aj posledného haliera. Amen. Podľa mňa veľmi také plastické vykreslenie toho, že čo sa deje, keď je človek pohádaný a keď v takomto konflikte dlhodobo žije. Že dostáva sa do akéhosi žalára, jeho srdce sa pohoršuje, on je stále viacej a viacej naštvatý a potom sa začne v tom manželstve to rozsýpať, rozpadávať. Ak to veľmi rýchlo nedávame do poriadku, a teraz iné je manželstvo, keď sa vezme, hej, to keď si aj ja spomeniem, koľko somarín sme narobili ja, trebárs na začiatku, tak teraz už ich toľko nerobím, si myslím. A môžem to povedať, není tu manželka, takže nevie povedať inak. Ale myslím si nie, že to je tak. Skrátka, robíme menej chýb, lebo si uvedomíš, že to je jedno všetko. Že ide len o to, aby ste spolu pekne žili. Všetko ostatné je jedno. Môže ti to byť tak ukradnuté. Nie, chceš prežiť pekný, šťastný život a chceš, aby bol pokoj, kľud, harmonia, aby sa veci darili. Lebo v takej atmosfére sa darí aj finančne. Vieš, chceš zarábať viacej? No tak v prvom rade nech je pokoj v tvojej rodine. Lebo ak si myslíš, že neviem, ako veľmi ideš zarábať a budeš sa vracať do pekla, alebo tak budeš cítiť, že sa vraciam do pekla domov, tak to je o ničom. Práve, že tam má byť nejaká stabilita, alebo tak. Teraz, ďalej, potrebujeme sa zmieriť, čiže teda rodičia s deťmi, deti s rodičmi. Aj vie čo, na mládežníckej konferencii ma zavolali do Bystrice a tiež som vravel aj tým mládežníkom, že pripustite aj vy, že rodičovstvo není také jednoduchá vec, a že ani nás nikto neučil byť rodičmi správnymi. Ani my to nemáme ľahké a kadejako si to snažíš sa to robiť dobre, ale nie vždy ti to vydá, potom aj v tebe je niečo, čo nie je úplne košer a potom zareaguješ blbo. Čiže treba, nech majú aj mládežníci milosť a zľutovanie s chybami rodičov a takisto nech majú rodičia milosť a zľutovanie s chybami detí. Toto je najlepšie, lebo aj deti sú už, v tínedžerskom veku už sú deti obrátené. Už vedia odpustiť aj rodičom, aj zase rodičia deťom. A je jeden taký ten dôležitý verš Malachiáš, posledné dva verše starej zmluvy. Poznáte ich? Také známe. Že Malachiáš 4, 5, 6. Týmto končí stará zmluva. Že hľa, ja vám pošlem proroka Eliáša, prv ako príde deň Hospodinov veľký a strašný, čiže pred koncom, a obráti srdce otcov na synov a srdce synov na ich otcov, aby som neprišiel a neranil zeme kliatbou. Že čo bude výsledkom práce Eliáša, ktorého Boh pošle v tých posledných dňoch, že obráti najprv srdcia otcov na synov, čiže rodičov na deti a potom deti na rodičov, lebo inak by bola zem ranená kliatbou. Čiže čo je výsledok toho, tých pnutí? Miesto s kliatbou, namiesto miesto s požehnaním. No, dobre. Ďalej, s kým všetkým ešte môžeš byť pohádaný? To už tiež, aby som to tak rýchlo dokončil. Môžeš byť pohádaný so šéfom v práci alebo s autoritami. Aj tam sa zmier. Môžeš byť pohádaný s kolegami v práci. Aj tam sa zmier. Nájdeš cestu, ako sa zmieriť. Môžeš byť pohádaný s bratmi a sestrami v zhromaždení, lebo sa správajú
inak, ako by si si to predstavoval. Ale to odzrkadluje len vieš čo, že v tvojom živote, v tebe, vo vnútri je niečo, čo ešte nie je na poriadku. Inak by si to tak nemal. Môžeš byť pohádaný s pastorom. Možno ani nie, že viditeľne, ale tak vo vnútri. Že sedíš a si s ním pohádaný. A ja mu ukážem. Nič nebudem počúvať. Môžeš byť pohádaný s presbytermi alebo s nejakými vedúcimi služobníkmi, lebo chcú, aby si veci robil nejakým štýlom a ty to tak skrátka nechceš robiť. Daj im milosť sa mýliť. Možno chcú od teba niečo, aby si robil zle a ty vieš, že to je dobré inak, ale daj im milosť sa mýliť, prídu na to. Môžeš byť pohádaný so spoluslužobníkmi v cirkvi, lebo cítiš, že tvoje miesto je vyššie, ako sú, ako ti prináleží. Hej? No a teda Biblia hovorí, že ak je to možné, nakoľko to závisí od vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. To je zhrnutie celého. No. A posledný typ pokoja, tento bol najdlhší, ale teda musím ho skrátiť na najkračší bude, že ešte aký druh pokoja dôležitý potrebuješ mať a ja neviem, či ho aj nedám, že na prvé miesto, hej, z týchto troch, a to je, že pokoj so samým sebou. A vieš prečo? Lebo si s tým človekom celý deň. A ak si pohádaný s ním, tak si celý deň chodíš pohádaný. Ešte. Vieš, zaspávaš pohádaný s ním, vstávaš sa s ním pohádaný. Cez deň sa s ním pohádaš a máš nervy na neho celý deň. To je zlý stav. Treba mať pokoj so samým sebou, lebo je napísané, že milujte blížneho svojho ako samého seba. A ak nemiluješ samého seba, ako budeš milovať blížneho? Ak ani seba samého nemáš rád. No, a sú tri dôvody, alebo tri veci, že kedy človek je v neporiadku sám so sebou. A nazýva sa to celé, viete ako, že problém s identitou. Že kto vlastne som. Že kto vlastne ja som. A keď túto identitu má človek v poriadku, tak je v pokoji a v mieri sám so sebou. A keď túto identitu nemá v poriadku, tak v jeho živote vychádzajú na povrch kadejaké také deformácie a čudné reakcie a fakt také škrípanie vo vzťahoch a neviem čo. A vychádza to z toho, že človek nie je dostatočne zdravý vo svojom vnútri, vo svojej podstate, vo svojej duši. A je to preto, že nenašiel svoju pravú identitu. Pravá identita je to, že máme otca, od ktorého pochádzame. Derek hovorí o identite toto, že nikdy neprídeš k odpovedi na to, že kto vlastne si, ak neprídeš na to, že kto je tvoj otec. A Biblia hovorí, že náš otec je v nebesiach. Od neho sme vyšli. On sa stal našim otcom, on nás povolal k životu a vďaka nemu aj je všetko na svete. Hej? No a teraz zlá identita je vychádza z toho, že v tebe sa nachádza sebaobviňovanie, neodpustenie samému sebe, alebo také nejaké, aký hnev sám na seba. Niektorí ľudia si škodia napríklad, keď sa mu niečo nepodarí, tak si robí zle samému sebe. Trestá samého seba nejakým spôsobom a to je o ničom. Zlá identita je, že sú tri zlé identity, ktoré brutálne deformujú alebo ničia život človeka a to je, že identita, ktorá stojí na tom, že mám hodnotu podľa toho, čo mám hodnotu podľa toho, čo robím, a mám hodnotu podľa toho, čo o mne hovoria druhí ľudia alebo čo si o mne myslia. Ak tvoja hodnota stojí na niektorej z týchto troch nôh, tak vždycky budeš žiť v nepokoji a v neporiadku sám so sebou a nebudeš mať pokoj. Veľmi rýchlo, hej, som to, čo robím.
Kľúčové slovo k tomuto je, alebo nejaké alternatívne slovo je k tomu, že napríklad v zbore, keď máš pozíciu nejakú, ktorá sa ti zdá dobrá alebo vhodná pre teba, tak sa cítiš šťastný. Keď dosiahneš nejaký cieľ, tak sa ti zdá, že je to ono. Keď vieš sa cvaknúť pri novom aute, ktoré si teraz kúpil, tak sa ti to zdá, že tvoja hodnota podrástla. Keď máš hodne financií a podarilo sa ti niečo, zadarilo sa ti, tak sa ti zdá, že tvoja hodnota podrástla. Ale na tomto nemôže stať identita, lebo pozri, keby si skrachoval, tak čo? Tak už ťa tu nebudeme mať radi? Alebo ty sa nebudeš mať rád za to, že si skrachol? To je jedno. Že nemôže na tom stať. Skratka, zdravá identita stojí na niečom inom. No a viete čo, veľa sa hovorí, že kde to vlastne vzniká. A teda autori, čo píšu na túto tému, hovoria takéto niečo. Že blbá identita sa často buduje už od úplného decka, lebo už vtedy hovoríme mu, že za to, čo robí, je hodnotnejšie, keď to robí dobre, ako keď sa mu to nepodarilo. Pekne papáš. Alebo bebeno papáš. Alebo pekne chodíš na vecko. Cikáš. Pekne kakáš. A teraz pekne beháš. Hej? Alebo si prvý v matematike. Alebo si najlepší fotbalista v klube. Alebo pingpongista, ešte lepšie. Alebo niečo, čokoľvek ne. Hej. A teraz to dieťa si začne pamätať, že aha, že moja hodnota je, že keď dobre papám, cikám a počítam matematiku, tak moja hodnota je väčšia. A toto v človeku zostane zapísané, že podľa toho, čo robím, tak podľa toho je moja hodnota. A človek sa nejako ako keby dostáva do takej súťaže, že čo všetko ešte potrebujem dosiahnuť, alebo keď dosiahnem toto, tak už vtedy moja hodnota bude silná, bude pevná. A vtedy bežíme za cieľmi, ktoré sú úplne, že naháňame vietor po lúke a nedosiahneme nikdy to vytúžené. Lebo keď si kúpiš to auto, a keď aj ho cvakneš sa na Facebook v tom aute a dajú ti tam aj 50 lajkov, tak vieš čo, na druhý deň už sa cítiš, že to není ono. Potrebuješ ďalšiu dávku. Potrebuješ dávku pochvaly. Lebo keď ťa nechvália, tak sa cítiš, že nie si v poriadku. A keď ťa chvália, tak sa ti zdá, že áno, že je to v poriadku. Teda nemôžeme ani samých seba posudzovať podľa toho, že sme to, čo máme. Pozri, môžeš sa cítiť ako kráľ a prísť do zboru na nejakej starej šunke? Podľa mňa môžeš. Úplne môžeš byť sebavedomý rovnako, ako keď tu z Porsche niekto vystúpi. Lebo ty si Božie dieťa. A on tiež není viac. Dobre. Chceš, a teraz tebe začne robiť to chválenie, že dobre. A chceš počuť to, že si pekne spapal. Lebo ti to robí dobre. A zostane ti to a potrebuješ chváli na ďalšie a ďalšie veci. Začneš si ich skoro že pýtať. Začneš za tými chválami bežať a začneš riešiť to, aby to ľudia hovorili a správať sa tak, aby to hovorili. A už nenasleduješ Božie vedenie vo svojom živote, ale nasleduješ túto potrebu toho, aby ti niekto dal cukrík a povedal, že pekne si to spravil. Si fantastický. Hej. Všetko, čiže začneš sa cítiť dobre len vtedy, keď dosahuješ výsledky a keď nedosahuješ výsledky, tak sa začneš cítiť zle. Predstav si, nič nebude na veky. Nič nebude na veky. Ani ja neviem, keď to je, že čo mám, tak bude, ja neviem, žena vyzerať celý život, že neviem ako. Čítal som štatistiku, že viete, ktoré je najdepresívnejšia skupina ľudí všeobecne, že najviac aj liekov a antidepresív a takýchto sa vtedy berie, že žena od 40 do 54.
Nad 54 sú už šťastní. Vieš prečo? Lebo podľa mňa v 40-ke dojde tej holke, že už nevyzerá na 18. A ešte by veľmi chcela. A teraz, ak jej identita stojí na tom, že ako vyzerám, tak sa začne stále viacej trápiť a treba niečo predpísať. Čiže dobre sa cítiš vtedy, keď ťa chvália a keď dosahuješ úspechy. Keď sa ti zdá, že to má zmysel. Všetko začne byť súťaž. Všetko chceš spraviť tak, aby na konci bola takáto odmena vo forme pochvaly. Budeš nadbiehať ľuďom, aby si spravil to, za čo ťa budú chváliť. A namiesto toho, aby si išiel sa správnymi vecami, tak namiesto toho ťa to vymanipuluje do nesprávnych vecí, do nesprávneho myšlenia, hodnôt, do všetkého. Hej. Chorobne začneš chcieť byť, ja neviem, šéfom v robote. Budeš to chcieť za každú cenu. Ja si pamätám, ešte keď som robil v predchádzajúcej robote, čo už je veľmi dávno, ale mal som tam kolegu, ktorý tak chcel byť šéfom, že to bolo už skoro na smiech. A on vždycky snažil sa dať nejaké dôvody, že prečo má byť šéf, ale nikto ho nerobil šéfom, hej. Ale lebo podľa mňa na to akože nemal, no pravdu povediac. Ale veľmi to chcel robiť za každú cenu. A to je preto, že bol vo vnútri nebol... Skratka, bol s nejakým komplexom sa potýkal, hej? Že niečo so sebavedomím nebolo v poriadku a myslel si, že keď sa stane šéfom, tak sa to konečne vyrieši v jeho živote. Ale vieš čo? Čím do vyššej pozície sa dostane človek s osobnostným problémom, tým viacej galiby okolo seba narobí. Lebo začne druhých šikanovať, začne druhých trápiť, začne druhým robiť zle a to len preto, aby si utvrdil svoju pozíciu. Hej? Vyhráš, dobiješ to, vytisneš lakťami niekoho preč, ale dosiahneš na chvíľu iba ten pocit takého uspokojenia a na druhý deň už tam vôbec nie je. A ak nevyhrávaš, tak začneš rezignovať a uťahovať sa do samoty. Odchádzaš mimo, odchádzaš preč. Lebo keď sa ti tam nedarí, tak aj tak potrebuješ miesto, kde by ťa chválili a kde by ťa obdivovali. Tak si nájdeš na internete nejakú bublinu, ktorej začnú ľudia reagovať na tvoje veci správnym spôsobom, ako si to predstavuješ. No a toto isté, najhoršie na tom je, vieš čo, že človek si toto celé vie preniesť do cirkvi a do života s Bohom. A cíti sa pred Bohom stále nedostatočný, lebo cíti, že stále nespravil dosť. Cíti sa, že musí byť lepší služobník. Cíti sa, že musí odpracovať viac. Cíti, že potrebuje sa odmodliť viac, lebo ostatní sa predsa modlia viac. Cíti, že potrebuje čítať viacej na to, aby ho Boh prijal a mohol ho použiť. Cíti, že potrebuje niečo spraviť a čím viac robí, tak tým je frustrovanejší, lebo cíti, že to nikdy nebude takým dobrým a tak dostatočným, ako by pred Bohom mal byť. A potom stále viacej chladne a chladne, začne sa cítiť zhromaždený taký nesvoj a aj v živote pred Bohom sa začne cítiť nesvoj. Dokonca začne cítiť to, že Boh nenapĺňa jeho potreby dostatočne tak, ako by mal. A s takou frustráciou chodí vo svojom živote. A je to preto, že ešte aj pred Bohom má pocit, že si tam musí niečo zaslúžiť. Že si tam musí niečo odpracovať, lebo on je tak naučený, že keď pekne papal, tak mu dajú odmenu. Keď sa on veľa odmodlí, tak dostane od Boha cukrík za to, že sa veľa modlil. Ale toto nesmie byť. Skrátka, naša identita nemôže stať na tom, že čo robíme alebo čo máme. Dobre, pokračujem k druhému, že som to, čo mám, som to, čo robím, sme si nejako povedali. Niekto, napríklad som to na cirkevnom zase prostredí, hej, že takúto aplikáciu som počul, že kým som, ja neviem, že pastor, tak som šťastný. Lebo robím pastora. Kým som vedúci chvál, tak som šťastný. Ale keby sa to niečo zvrtlo a už nie som,
tak už prestávam byť šťastný. A teraz cieľ je, že aby naša identita nevychádzala z takýchto prchavých nejakých vecí, ale aby vychádzala z niečoho hlbšieho, z niečoho silnejšieho, ktoré vychádza od Boha. Hej, no a na konci tohto není víťaz. Skrátka, na konci tejto identity není víťaz. Tam je len zoštvaná obeť. Niekto zoštvaný, ktorý už nevládze a zdá sa mu, že ani v cirkvi nemá miesto, lebo aj tu od neho každý chce nejaké výkony. Ale nikto nič nechce. To môže byť iba v tvojej predstave, ktorú si človek doniesol. Som to, čo mám. To je taká novodová identita, že keď mám to dobré auto, tak som za čo si stojím. A keď ho nemám, tak som taký lúzer. A podľa mňa v Bratislave to máte ešte horšie trošku. Hej, lebo tu nám musíš trošku, nie? Na kavičku vybehnúť na nejakom aute. Alebo ja neviem, potrebuješ fotku z Dubaja. Alebo potrebuješ... Neviem, či som niečo... Hej, no tak dobre, no. Však nech je... Ja som bol včera v Sučanoch. A čo? Auto ti nedáva hodnotu. Raz sme mali pokazené auto, môžem to dúfam tak vytiahnuť, a mali sme takú starú C3-ku požičanú od svokrovcov, a keď sme išli do školy, tak deti vravili, že či nezastaneme skorej, že oni prejdú. A vieš čo, ja som si to náramne užíval, že zastavil som až pred školou a tak, lebo tam není, to je jedno, či C3-ka, však ide, tiež má 4 kolesa. No, a preto sa ľudia snažia ako keby pôsobiť dojem, pôsobiť takým akýmsi dojmom, hej? Že životom prezentujú svoj život v lepšom svetle, aký ho v skutočnosti aj majú. Počúvaj, tie všetky tie vyretušované fotky na internete dokonalého života, to všetko je, že fake nešťastného človeka. Ja tomu neverím. To není pravda. Lebo to, že má potrebu to tam vešať, znamená, že niečo není v poriadku. Na čo polonahý zadok tam dávať? No lebo chce, aby dostal pochvalu ten človek, nie? Že tvoj zadok ale fakt za čo si stojí. Vieš, a potom ľudia kúpujú zbytočné veci, kúpujú drahé veci, len aby naplnili túto túžbu, ktorá aj tak nebude naplnená. Potom sa zadlžia, nakúpia auta. Bol som raz v Mercedese, v Martine, a rozprával som sa tam s nejakým predajcom a vravel mi, že počúvaj, že vieš, keby si vedel, že koľký z týchto, čo tu chodia, nemajú na to, že by nám zaplatili faktúru, tak im už ani na faktúru nedávame. Že prídu a musia zaplatiť dopredu, lebo nemajú čím zaplatiť. Pretože všetko, čo mal, tak hodil do jedného Mercedesa a teraz v tom Mercedese chodí a ukazuje sa a naplňa to, nabíja to jeho ego, akože za čo si stojí. Ale to nikdy nebude nabité. Niekto sa cíti dobre iba vtedy, fakt, keď dobre vyzerá a je, že brutálne je nacvičený. Moderná vec, nie? Ani kúsok šunky tam nie je. Všetko je iba... Neviem čo. A vieš čo, dobrá šunka není zlá. Niekto musí mať iba značkové oblečenie. Nemôže mať neznačkové. Musí mať Vitona. Alebo neviem, čo si iné. Nemôže mať niečo iné, lebo by sa necítil už tak dobre. Kľudne môžeš mať neznačkové oblečenie.
Potom ľudia drú, aby niečo dosiahli, aby nasytili túto potrebu obdivu a pocit, že za niečo stoja. A ak to nemajú, tak sa cítia menej, pozerajú do zeme alebo necítia sa dostatočne sebavedomí, ale nemôže to tak byť, hej. Že... Dobre, toto by možno aj stačilo. A posledná zlá identita je, že ktorá je podľa mňa taká možno aj najškodlivejšia z nich, a je, že som to, čo si o mne ľudia myslia, alebo čo o mne hovoria. Ak človek veľmi jeho šťastie záleží od toho, že čo o ňom hovoria, alebo čo si o ňom myslia druhí ľudia, tak žije v hlave niekoho druhého a nie vo svojej. Nemôže to byť skrátka tak, hej, že mňa ovplyvňuje, že aby náhodou o mne nepovedali niečo zlé, tak nespravím niečo správne alebo niečo, čo by som chcel. A potom sa niekedy, že celý život človek nespráva tak, ako by sa chcel správať a možno aj tak, ako považuje za správne, len preto, lebo druhí by si to neprijali. A on celý život zostane v takýchto kliešťach zovretý. A vieš, čo je na tom najsmutnejšie? Že celý život prežije ako fake, nie ako originál. Že staneš sa iba formou, ktorá naplňa túžby a žiadosti iných ľudí a človek sa iba prispôsobí a nerobí to, čo by chcel a to, čo je správne pred Bohom. Ale to, kto ti môže povedať, že čo je správne, je Boh. Nie iní ľudia. S ním sa treba radiť. Netreba niečo robiť alebo nerobiť, pretože že druhý si to nepraje. Alebo druhý to vidí inakšie. No a hej, čítal som tiež kadejaké k tomu veci, že niekto, ja neviem, jeden pastor dokonca hovoril, že celý život tak veľmi chcel, aby jeho mama ho pochválila a bola šťastná, že celý život naplňal to, čo ona si predstavovala. Vrátane školy, vrátane krúžkov, vrátali všetkému. Nejaký pastor to hovoril, skrátka. Hej? A že celý život prežil ako takýto fake. A potom mu to došlo, keď už mal neviem koľko rokov, že to ide zhodiť zo seba a ide žiť konečne taký život, ktorý je správny pred jeho vlastným svedomím a pred Bohom, ktorý ho bude v tom viesť. Čiže nenechajme vo svojom živote nejaké takéto falošné, fejkové identity. Správme to, aby sme žili férovo, šťastne, rozhodne pred Bohom tak, aby sme naplňali jeho vôľu, aby sme čerpali zdroj takej osobnej hodnoty alebo seba hodnoty pred ním a aby sme v jeho rukách rozkvítali. Keď odovzdáš svoj život naplno Bohu, tak tvoj život bude rozkvítať. To hovorí Biblia. Lebo on dáva to, že čo donáša ovocie, tak to prečisťuje a spraví, aby donášalo ešte viacej, čo nedonáša, tak odstrihne. A naša hodnota nie je v tom, čo máme, čo robíme, ani to, čo si o nás myslia druhí ľudia, ale naša hodnota je v tom, že kto je Boh a kto sme my. A my sme, či máme, či robíme, alebo bez ohľadu na to, čo o nás hovoria, tak my niekomu patríme. A naša hodnota je v tom, komu patríme. Patríme Bohu, on je našim otcom, on je našou istotou, on je našou budúcnosťou a on je ten, ktorý nás chce viesť vo svojom živote. Čiže nenechajme sa formovať nejakými takýmito, neviem akými degenerovanými smermi, ale formujme svoj život správne. No a teda, keď budeme mať pokoj s Bohom, keď budeme mať pokoj s ľuďmi a hlavne, keď budeme mať pokoj sami so sebou, tak vo svojom živote budeme ustálení, bude všetko sedieť tak, ako sa má a na konci budeme žiť život, ktorý je že radostný. Na konci toho celého je radosť a donášanie ovocia a výsledok. A na konci týchto iných životných ciest je večné neuspokojenie, zoštvaná obeť, ktorú stále niečo iba ženie nejakým smerom, ale nikdy nedostáva to, čo by na konci si predstavovala alebo čo by na konci chcela, lebo človek je šťastný aj tak iba vtedy, keď spočinie v Božích rukách. Inokedy není šťastný. Vtedy, keď úplne spočinie v jeho rukách a vie povedať, že Bože, teraz je to iba o tebe a o mne. Napríklad, dobre, týmto už končím, hej, že napríklad, vieme si užiť také chvíle, že vyjdeš niekde na modlitbu
klubu, do modlitebného svojho, do komórky, alebo na prechádzku, alebo niečo a povie, že Bože, že nič nechcem, som tu iba pre teba. Chcem tu byť iba s tebou. Nejde mi, nič nechcem pýtať, nič nechcem žiadať, chcem byť len s tebou a užiť si tvoju prítomnosť. Ak toto vieme povedať, tak je to fajn. Ak nevieme, ak nás stále núti niečo, že za niečo furt bojovať, niečo furt dosahovať, nejaké ciele alebo tak, tak ten nepokoj vnútorný tam stále ešte je a Boh chce namiesto neho doniesť pokoj a veľmi ti prajem, aby pokoj zostal na tvojom dome, ako hovoril Ježiš, že vojdite do nejakého domu a že nech Boží pokoj zostane na tom dome, nech zostane v tvojom živote a keď si nájdeš v konkordancii, koľko je výrazov pokoj v Novom zákone, budeš prekvapený. Veľmi veľa. Nech Božia milosť je s nami, nech rastieme, nech donášame ovocie úrodu. Mene Ježiš. Amen. To je všetko.